Takže zdravím vás pri našom prvom videu. Moje meno je Veronika a spolu s Maťou sme sa rozhodli nejakým spôsobom aj my prispieť k tomuto stavu, ktorý sa aktuálne naskytol. Pretože zo dňa na deň sa náš život zmenil, váš, môj, všetkých nás v našom okolí. No a tak sme si založili kanál na YouTube názvom Korona Koučky. Rozhodli sme sa teda aj my prispieť nejakými tipmi a radami, ktoré pomáhajú nám, aby sme toto obdobie, ktoré je pre nás určite všetkých zložité, nejakým spôsobom prekonali. Prečo ste sa rozhodli robiť online príspevky? No, zaujímavá otázka. A my sme sa s mojou kamarátkou, koučkou Veronikou, rozhodli začať robiť online príspevky z toho dôvodu, že momentálne všetci sedíme doma a tým, že ja s Veronikou sa živíme práve lektoringom a coachingom, poradenstvom, konzultáciami, tak sme sa rozhodli, že možno budeme aj v tejto dobe nejakým spôsobom ostatným nápomocní a dáme ľuďom nejaké tipy, triky, ako túto šialenú situáciu v domácnostiach zvládnuť. A aj preto, že si myslím, že svoje 20-ročné praktické skúsenosti by som ráda aj touto cestou s vami nejakým spôsobom zdieľala. Takže kedy sa vám budeme prihovárať a kde nájdete naše videá? Budeme sa vám prihovárať v útorok, štvrtok a sobotu alebo v nedeľu na našom kanáli, ktorý nájdete na YouTube. Názov je Korona Koučky. A budeme sa teda s vami tam deliť o naše triky, ktoré nám pomáhajú naozaj toto obdobie prežiť. Či už čo sa týka nejakého home office-u, čo sa týka učenia sa s deťmi, nákupov a tak ďalej. Uvidíme, je to naša prvotina, pretože s online videami ja nemám žiadnu skúsenosť, Veronika tiež nie. Veľmi výdatne nám pri tvorbe týchto videí pomáhajú moje deti, ktoré sú samozrejme v tomto počítačovom svete zbehnutejšie, pretože sa učia strihať a vytvárať si na YouTube rôzne videá. Takže dúfame, že nám budú nejakým spôsobom aj v tomto nápomocné tieto deti naše. A je to pre nich aj kreatívna aktivita v rámci toho, že momentálne nemôžu chodiť na výtvarnú výchovu, ktorú navštevujú od malička, tak takýmto nejakým spôsobom sa môžu realizovať. No a teda možno by som mala povedať aj, že kto som ja. Takže som Veronika, čokoľvek bývam v Banskej Štiavnici, som slobodná, samostatne zarábajúca, mladá žena, ktorá teda je bezdetná. Aktuálne mám psíka, čo je také moje aktuálne dieťa, ktorému sa venujem. No a v tejto chvíli som začínala ja s tým, že som mala v hlave aj stále mám niekoľko nápadov, hlavne v pracovnej sfére, ktorým sa chcem ďalej venovať a ktoré chcem rozvíjať. No a v tejto chvíli tiež mám kopec takých tých čiernych myšlienok a obáv zo situácie, pretože prišlo niečo, s čím som ani aj nepočítala a neostáva nič iné, len sa s tým vyrovnať. Kto som? No, moje meno je Martina Jankolová, som z Martina. A kto som? No, už 22 rokov sa venujem aktívne lektorskej činnosti, konzultáciám, personalistike, rôznym coachingom, mentoringom a tak ďalej. Vlastne všetko, čo súvisí s ľuďmi a taktiež som aj mediátor a venujem sa rodinnej mediácii a školskej mediácii, teda rozvodom, šikane, striedavým starostlivostiam a tak ďalej. Takže to som ja.
Takže môj prvý tip na dnes, keďže sme sa rozhodli, že dnešný diel budeme venovať plánovaniu, je to, aby ste si naozaj plán urobili. Ja, ako môžete vidieť, si robím plán na celý týždeň, pričom niektoré veci, na ktoré chcem, aby som naozaj nezabudla, si ešte zvýrazňujem. Toto môžete vidieť, túto šípočku, to sme mali byť na dovolenke v Taliansku, samozrejme, ostali sme doma, tak ako aj veľa ďalších, nielen Slovákov, ale aj iných ľudí. A teda, môžete tu vidieť rôzne veci, mám tu síce aj nejaký čas orientačný, ale prečo sa ním neriadím, vám poviem za chvíľu. Mojím druhým tipom je nákupný zoznam. Toto som už chcela ho oliať kávou, tak sa vám ospravedlňujem. Ale v každom prípade nákupný zoznam si robím tak, že ku každej položke si píšem aj na čo to chcem použiť. Tým pádom si nielen, že plánujem, čo kúpim, strávim v obchode menej času, alebo len naozaj veľmi krátky čas, ale mám naplánované aj jedlá, ktoré budem v najbližšom období variť. Čiže, to je myslím si, že jasné, zistila som, čo v mojej špajzi chýba, dopísala som si zoznam, tu si dopíšete samozrejme ďalšie veci. No a aby som to teda zhrnula, tak to plánovanie sú také tri moje tipy. Prvé je teda týždenný alebo denný plán, ktorý si môžete robiť. Mám tu potom ten čas, ktorý som spomínala a ten takto škrtám, pretože môže sa naozaj stať, že v tom dni sa vám niečo poposúva, alebo dlhšie budete spať, dlhšie môžete robiť s dieťaťom úlohu, alebo vám zavolá niekto, kto chce naozaj prebrať situáciu a podeliť sa o svoje zážitky a vy sa môžete dostať do časového stresu. Keďže stres je to najmenej, čo teraz potrebujeme, tak mne funguje, aby som to nerobila. Naplánujem si danú vec na deň, určím si jej prioritu a ak viem, že jedno či okno umiem o 9, o 10 alebo o 5, tak potom si nebudem robiť stres tým, že si naplánujem aj naozaj tú hodinu. No a tretí je teda nákupný zoznam, ktorý som vám teda ukázala, ako ho robím ja a ako to mne pomáha s plánovaním nielen toho, čo nakúpim, ale teda aj toho, čo budem variť. Dnešná téma je plánovanie. Čo k tomu poviete? No, plánovanie je podľa môjho názoru veľmi dôležitá vec a tým, že teda ja sa venujem konzultáciám, ktoré súvisia s tzv. Mäkkými zručnosťami, to sú tzv. Sociálne a komunikačné zručnosti, ale aj teda organizácia práce a manažovanie si vlastného dňa a života, tak si myslím, že to plánovanie je základ. A dokonca to plánovanie v tejto korona dobe si myslím, že je úplne nevyhnutné a pokúsim sa vám dať nejaké tipy a triky, ktoré som sama si musela zaviesť, pretože nás to kade ako všetkých zastihlo. Takže prvá vec, ktorú ja plánujem, je plánovanie dňa pre svoje deti. Mám dvoch synov. Jeden syn má teda 13 rokov, druhý má 8 rokov, siedmak a tretiak. A zaskočilo nás to, že každý deň musíme sa stať aj učiteľmi. A tí učiteľia nám posielajú veľmi veľa domácich úloh. Tak my si vlastne večer, každý večer povieme, čo budeme kedy robiť, ale zhruba toto je taký harmonogram, že keď deti vstanú, zhruba do 14.00 robia domáce úlohy. Potom nasleduje pravidelný výbeh v prírode. Telesná výchova je veľmi dôležitá a tým, že moje deti aj teda aktívne športujú, tak toto som teda nemohla nejakým spôsobom vynechať. Dokonca sme na budúcem vám v ďalšom videu si postavili vlastnú atletickú dráhu, kde naozaj aktívne trénujú a sú tam od dynamiky, síly, rýchlosti rôzne cvičenia, ktorých sa môžu zdokonalovať. A od 16.00 máme tzv. Tvorivé dielne. Realizujeme to každý deň
súvisí to zase s tým, aby sa deti nenudili, ale aj s tým, že navštevujú teda aj dramatický odbor moje deti, aj výtvarný odbor, tak chcem ich aj v tomto rozvíjať. Pani učiteľky rôzne nápady z základnej umeleckej školy posielajú, tak nejakým spôsobom to robíme tiež. Napríklad si robíme vlastné rúšky, môžem jednu ukázať, alebo dve vám ukážem, aby ste to teda videli. Vlastnoručne ušité, s tým, že jedna je takáto detská, bola to klasická biela plachta, kde fixkami na textil si moji synovia teda nakreslili nejaké obrázky. Toto je Pikachu a napríklad mne vytvorili takú krásnu rúšku, že mi nakreslili takéto krásne kvietky. Iné tvorivé dielne súvisia trošku aj s takým zapojením, aj praktickým. Vypekáme koláče, robím rôzne aj pečené, nepečené torty robiť. A teraz konkrétne tento týždeň pomáhali otcovi s nábytkom z Europaliet, takže takéto nejaké tvorivé veci. Sú to chlapci, tak aby sa nejakým spôsobom nenudili. Takže toto je jeden plán, ktorý ja reálne denodenne, teda takto to máme nejako rozvrstvené. V podstate, čo nám k tomu pomáha, je takýto. To je ten EduPage, kde každý deň nám pani učiteľky super posielajú tie domáce úlohy. Som bola prekvapená, že veľmi veľa portálov existuje a že aj keď knihy, ktoré v podstate nemáme, tu zo sebou sme na chate, asi to vidíte, tú scenériu, sme v karanténe na chate, tak aj napriek tomu dokážeme si tie vlastne domáce úlohy nejakým spôsobom pozrieť, a rôzne aj učebnice v elektronickej podobe, takže aj keď ich tu nemáme, tak si vieme poradiť. Dokonca máme pani učiteľky tak akčné niektoré, že aj známkujú, že nám posielajú nejaké testíky a dokážu to oznámkovať a normálne neprichádzajú oznámky a doplňujú sa tie známky v žiackej knižke. Takže to je ďalší plán. No a môj plán, ktorý mám ja, ktorý už praktizujem dlhé, dlhé roky, ja si celé roky robím tzv. Týždenný plán, pretože sa mi najviac počas praxe oslovil, no a z toho týždenného plánu realizujem denné plány. Týždenný plán si vždycky plánujem v nedeľu večer, kde si s mužom a s deťmi vždy odkomunikujeme, čo v ten týždeň budeme robiť, čo koho čaká, a to si nejakým spôsobom naplánujeme. Tým pádom vieme predvídať, vieme nejakým spôsobom zareagovať. Vieme, tento týždeň sme vedeli od 23.3. do 29.3., že budeme tu na chate, škola sa nekoná. Tak sa snažíme to teda nejakým spôsobom využiť. A teda akým spôsobom to využívame, môžem vám tu také srandu prečítať, čo na tento týždeň. Dokončiť svahovky na záhrade, to sú také tie betónové srandy, začalo by trošku teplejšie. Domáce úlohy, ja som placom DPH, takže DPHčka do 25.3. pre podnikateľov. Ja v piatok mám ísť na kontrolu k lekárovi, lebo som mala chrípku, na šťastie nie koronu, ale chrípku, takže mám tu ísť k lekárovi, aby som nezabudla, z chaty sa teda musím do Martina premiestniť. Potom tu máme každý deň hodinu športovať. Máme tu jednu veľmi dôležitú aktivitu, ktorú chcel môj syn, mladší, detkovi a babke nakupovať, pretože oni bývajú tu v Štiavnici, na chalupe. Tak chodíme im nakupovať, lebo oni sa boja, majú 76 rokov. Tak nám dajú tašku pre dvere, my nakúpime, majú dvoch psov, takže nakúpime aj tým psom, vypustíme ich na záhrade, takže takéto dobročinné veci robíme. No a ešte sme si tu dali jednu aktivitu, to je ten nábytok z Europaliet, je to nábytok k nám do Martina, do bytu na balkón. Samozrejme musíme variť. No a ja tu mám potom pracovné, že do práce poslať maily klientom a snažiť sa dohodnúť online stretnutia, pretože viete, tí, čo pracujete v službách alebo vo vzdelávaní ako ja, tak nemáme inú šancu, len nejakým online spôsobom sa s ľuďmi stretáva. Na toto si vyhradzujem až 2 hodiny denne. No, celkovo tvorivé dielne máme hodinu denne vyhradené a potom samoštúdium
tu mám jednu knihu pripravenú, každý týždeň nejakú knihu pripravenú, tak teraz mám Toyota Kata, je to taký coaching systémový procesný vo výrobe a ten si chcem ešte trošku preúskať, preštudovať, pretože používame tie metodiky v práci. Takže takýmto spôsobom mám týždenný plán a z toho týždenného plánu ja realizujem a rozbijam to potom na tie denné plány. Čo je pre mňa podstatné, ľahšie sa mi žije, nemám nudu, tým pádom je to nejaký rytmus, máme nejaký rituál, predchádzame nejakým stresom, nejakým extrémnym hádkam alebo nejakej ponorkovej nemoci. Takže myslím si, že to je veľmi, veľmi dobrá vec a keď si to takto naplánujete, tak ešte ten človek má aj taký pocit, že robí, že ako vlastne fajn, že je doma, lebo robí aj niečo prospešné a robí, konečne robí niečo, čo, na čo nemal možno celý rok čas. Ako zvládate nakupovanie? No, toto ešte mám na to taký tip a trik. Nakupujem v podstate takým spôsobom, že si každý týždeň s mojim manželom povieme, že aký v ten daný týždeň bude rozpočet. A si napríklad povieme, že tento týždeň minieme 70 eur na nákupy a potom sa ide vytvárať jedálny lístok. Rafael, podáš mi, ako máme vytvorený jedálny lístok? Ideme vytvárať jedálny lístok. Ja som si na to založila špeciálne takýto noteštek, tu mám teda prácu rozpísanú, čo nesmiem zabudnúť za tieto mesiace a tu teda mám len nakupovanie, takto. A v podstate ten jedálny lístok spočíva v tom, že tu máme raňajky, obedy, vidíte tri stĺpce, raňajky, obedy, večere. A ja sa tých svojich rodinných príslušníkov pýtam, že čo by chceli jesť. Hej, a máme tu teda 7 večier, 7 obedov a 7 krát raňajky. Vieme, čo naše deti majú radi, ale ja do toho zapájam teda ich, aby im to chutilo. Ale ešte sa ich aj pýtam, čo napríklad majú radi v školskej jedálni. Hej, že čo sme napríklad nikdy, ja som to napríklad doma nikdy nevarila, napríklad žemlovku. A oni povedali, že majú radi žemlovku. No tak výzva, musíme urobiť žemlovku. A sú aj iné jedlá, ktoré oni v školskej jedálni majú a ja som nebola zvyknutá ich doma robiť, lebo sama nejako moc im neholdujem, ale keď povedali, že to chcú, tak niektoré tie jedlá sme celkom tam aj do toho jedálneho lístka zaradili, tak si to nejakým takýmto spôsobom spíšeme. Veľa ovocia, veľa zeleniny, meso, samozrejme aj nejaké sladkosti, ale dohodli sme sa s deťmi, že žiadne sladkosti kupovať nebudeme. Ale urobíme to takým spôsobom, že všetko si buď upečieme, alebo nejaký napríklad puding si uvaríme. A našťastie máme super detkovcov, lebo tí zavárajú už niekoľko rokov v predstihu. Takže máme veľa zaváranín, kadejaky. A konečne sa detko teší, že mu z tej špajze ubúdajú. Takže toto je taký môj tip, takisto aj jedálny lístok si nejakým spôsobom na týždeň plánovať. Zase ten človek je v menšom strese, má to nakúpené, má presný rozpočet, koľko chce na to minúť a tým pádom už je v kľude, čo bude celý týždeň variť. Ak máte vy nejaké otázky, ktoré by ste chceli, aby sme vám zodpovedali, tak nám ich prosím napíšte na mailovú adresu koronakoučky@gmail.com, ktorý sme si vytvárali na to, že naozaj chceme byť pre vás prospešní a ak vás niečo trápi alebo potrebujete s niečím pomôcť, sme tu pre vás. Alebo dokonca